Po dlhé stáročia boli svedkami bojov, súdnych sporov, ale aj miestom pompéznych bálov či rodinných osláv. Kedysi sídla slávnych rodov sa však časom zmenili na nepoznanie. Zásluhou stoviek dobrovoľníkov dlhé roky opustené ruiny znovu ožívajú. Spoznajte príbehy ľudí, ktorí svoj život zasvetili záchrane a znovuzrodeniu stredovekých hradov, kláštorov a zámkov na Slovensku.